Pýtam sa. Udo, kde sme? Kde to sme? Kde sme? Kde sme boli? Na... To bol ten ruský hardbass? Kokot. A teraz čo? Neviem. Ja by som chcel vedieť... Rastio! Ja by som chcel vedieť najprv, že kde som ja. Vstávaj! Vstávaj! Nevydaj sa, neviem. Neviem, choď idem. Ideme. Neviem, idem tam, zamkni auto. Zamkni? Čo má zamknúť? Jak má zamknúť? Dobre. Dobro. Vstávaj. Vstávaj. Pohode. Opuchli členky, to čo máš? Ide o to? No? To sa roztáčoval včera voľako. Do píče. Kde je ten Rastio? Neviem. Musíme ho nájsť. Myslíš, že ho nájdeme dneska? Asi nie. Kde je? Mohol sa nám stratiť štvrtý člen. No. Vždycky sme sa stratili a teraz to bol on. Víš, to je tak. Daj voľako voľačo na starost. Čuješ to? Čo? Počuješ to? Rastio! Kokot! Rastio! Ty tu nehaj ten ril, ty jebo! Jaj! Sorry. Počkajte ma, chalani. Počkajte. Prosím ťa, nemám auto. Aké auto? Takto biela Felicia. Biela Felicia. Tam. Vyše! Chalani! Ale my sme neboli 4, ale 5!